Duško, ukážu. Ukážu, kurva. No dávaj. Počkaj. No poď. Dušo. No dávaj. Dušo! Daj! To je hráč. Videl si to? To bol Brooklyn! Dušo. Videl si to? To nebola vysoká, to bola... Perfektná. Ukáž, nič sa nie. Kde máš príľubu? Perfektný. Dívaj, sa zastavil. Videl si to? Tak to pomohlo vysoko. Vytrápame, Jebe. Neviem, či to nebolo XT89. To bola Suzuki 6-6. To je oný, daš bol ja údom. To je ten, čo má v teple tú chalupu drevenú.